Dobre, dobre, super. Ďakujem ti, Duchu Svätý. Ďakujem ti, Pane, za tvoje slovo, za spoločnosť, ktoré máme. Požehnajme, Pane, aby tvoja cirkev bola budovaná, aby sme boli všetci občerstvení, povzbudení z toho všetkého, čo budeme spoločne prežívať pri tvojom slove, pri spoločenstve. Amen. Amen. Takže, bratia a sestry, pôjdeme spoločne do druhého listu Korinským, druhý list Korinským, 4. kapitola, od 7. po 18. verš. Druhý list Korinským, 4. kapitola, od 7. po 18. verš. Kľudne, kto by ste mali na srdci, môžete čítať, zapnite si mikrofón, môžete čítať. No ten poklad máme v hlinených nádobách, aby zvrchovanosť moci bola Božia a nie z nás, ktorí sme tiesnení zo všetkých strán, ale nie zovrení. Sme v rozpakoch, ale nie celé bezradní. Prenasledovaní, ale nie v zlom opustení. Sme občas povalení, ale nehyjeme. Vždy a všade nosiať so sebou mŕtvenie Pána Ježiša na tele, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom tele. Lebo my, ktorí žijeme vždycky, sme vydávaní na smrť pre Ježiša, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom smrteľnom tele. Takže smrť pôsobí v nás a život vo vás. Ale majúc toho istého ducha viery, podľa toho, čo je napísané, uveril som a preto som hovoril, aj my teda veríme a preto aj hovoríme, vediac, že ten, ktorý skriesil Pána Ježiša, skriesil aj nás s Ježišom a s vami postaví pred seba. Lebo to všetko sa deje pre vás, aby milosť rozmnožená skrze mnohých rozhodnila ďakovanie na slavu Božiu. Preto neustávame, ale jestli sa aj náš vonkajší človek ruší, vnútorne sa obnovuje deň čo deň. Lebo terajšie kratučké, ľahké nášho súženia nám pôsobí prenesmierne veľkú večnú ťaž slávy, keď nehľadíme na veci, ktoré sa vidia, ale na veci, ktoré sa nevidia. Lebo veci, ktoré sa vidia, sú dočasné, ale tie, ktoré sa nevidia, sú večné. Sláva Bohu. Dobre, a urobíme to tak trošku netradične. Ešte teraz prečítame od 3. po 6. verš, hej? Aby sme tým mohli začať, aby sme to mali čerstvo v pamäti. Tak ešte 3. až 6. verš tejto kapitoly. A jestli a je zakryté naše evanjelium, zakryté je u tých, ktorí hyn, u ktorých Boh tohto sveta oslepil zmysly neveriacich, aby sa im nezableslo osvietenie evanjelia slávy Kristovej, lebo je obrazom Boha. Lebo nekážeme sami seba, ale Krista Ježiša ako Pána a sami, že sme vašimi sluhami pre Ježiša. Lebo je to Boh, ktorý povedal, aby sa zo tmy zaskvelo svetlo, ktorý sa zaskvel v našich srdciach na osvietenie známosti slávy Božej v tvári Ježiša Krista. Amen. Takže Pavol apoštol tu vlastne od 3. verša píše, že naše evanjelium je zakryté u tých, ktorí hynú. Najprv touto vedou sa trošku zaoberajme, alebo zamyslíme sa. Pavol apoštol hovorí, že naše evanjelium, dôležité je to naše, tak už máme informácie, vedomosti o evanjeliu ako takom, ale dajme si otázku, postavme si zrkadlo teraz pred seba, pred svoje srdce a pred svoje mysle, že či to považujeme to evanjelium za naše. Ak je to naše evanjelium, tak sa priamo dotýka nášho života, patrí nám, hej? Spravujeme ho. To je tak, keď je niečo naše, máme to v rukách, spravujeme to, využívame to, ponúkame to, dotýka sa to nášho života. A tak toto je dôležité, aby sme vedeli, že toto je naše evanjelium, drahý brat, drahá sestra, to je tvoje evanjelium. Miša Mikuš, to je tvoje evanjelium. Juraj Talian, tvoje evanjelium. Ešte niekoho? Evanjelium. Každého jedného. Ak máme Krista v srdci, je to tvoje evanjelium. Ty z toho máš mať užitok. Je ti to dané na to, aby si prežíval to, čo v tom evanjeliu máš. No a teraz si pripomeňme, čo to je to evanjelium. Hej, pripomeňme si, čo to je. Skúste niečo povedať, alebo niekto teda. Čo si pamätáte? Čo to je to evanjelium? Ako zistám toho slova? Mhm. Evanjelium. Mhm. Ten videlný pokrik o vojne. No, no, no. A no, kľudne povedz viac, keď vieš o tom. Tak akože len o tom, to je, že vlastne keď vyhrali vojnu, tak to vyhlásil ten, kto sa vrátil, že sme vyhrali. No. Zdvihol ruky a zakričal evangelion. Evangelium zakričal, čo znamená, že vyhrali sme. To znamená inak povedané, že nám výhra patrí. Ty si bol včera na hokeji, nie Pišta? Či kedy, dneska? Včera, ja som bol na hokeji cez víkend. V sobotu aj piatok. Už to nie s Mirom.
Čo vyhrali 7-1 si vravel. Áno. No vyhrali 7-1 a tešil si sa? Určite, veľmi. Si to bral tak, že sme vyhrali? Či jak to bolo? Vyhrali sme, samozrejme. Vyhrali sme, tak si sa tešil, nie? Áno. No, tak toto je to, že sme vyhrali. Takže tá výhra sa má dotýkať tvojho života. My nie sme porazení, pretože máme v Kristovi víťazstvo, ale potrebujeme sa teraz naučiť v tom víťazstve chodiť a využívať tie výdobytky tohto víťazstva. To znamená, že je to správa, radostná zvesť o víťazstve. Nie? Radostné prehlásenie o víťazstve. Evangelium prináša radosť. Tak ako píšta, aj pohlásenie mu bolo počuť, že sa teší. My sme boli tiež tu na hokeji, hej, Corvenliga sa to teraz volá, alebo Extraliga. Boli sme tu, Košice hrali proti Slovan Bratislava. Ja žehnám aj Bratislave. Ale vyhrali Košice, takže tam bola taká radosť na tom košickom štadióne. Veľká radosť. No, lebo vyhrali. Domáci vyhrali. Takže o tom to je, že máme víťazstvo v Kristovi. Ale to víťazstvo je zakryté u niektorých ľudí. Tak u akých ľudí je zakryté? U ktorých ľudí je zakryté toto víťazstvo? Vidíte, nie? Že tam je napísané. U akých ľudí je zakryté to víťazstvo? U tých, ktorí hynú. Ktorí ľudia hynú, hej? Tým ľuďom je zakryté to evanjelium, ktorí hynú. A teraz, ktorí ľudia hynú? Tak hynú tí ľudia, u ktorých Boh tohto sveta urobil niečo, na čo má moc urobiť. Môže to niekto prečítať, čo urobil Boh tohto sveta? U ktorých Boh tohto sveta oslepil zmysly neveriacich, aby sa im nezablesklo osvietenie evanjelia slávy Kristovej, ktorý je obrazom Boha. Áno, máte niekto ešte aj iný preklad, že by ste prečítali tento štvrtý verš? Že ktorí sú to tí ľudia, ktorým je to evanjelium zakryté, alebo hynú? V nich Boh tohto veku zatemnil mysle neveriacich, aby nevideli svetlo evanjelia o sláve Krista, ktorý je obrazom Boha. Tak. To bolo ekumenicky všakže. Dobre. Takže Boh tohto sveta zaslepil zmysly, keď hovoríme o zmysloch, hej, neveriacich, to kvôli tomu urobil, aby sa im nezablesklo to osvietenie evanjelia. Čiže evanjelium musí byť osvietené. Evanjelium ľudia počujú, vedia, čo robil Kristus, ale nie je osvietené, lebo je zakryté. Lebo ľudia majú oslepené zmysly. Nie to evanjelium je zakryté, rozumiete? To nie je o tom, že povedzme je nejaká akcia veľká, predstavte si v meste, a úžasná akcia, všetci by to chceli vidieť, a teraz urobia oponu okolo toho predstavenia a nikto to nemôže vidieť. Nie tak to je, ale je to tak, že okolo zmyslov tých ľudí je urobená opona a preto to ľudia nevidia. Takže je Božia milosť, ak to vidíme. Ak vidíme, ak prežívame, ak využívame to víťazstvo evanjelia. A teraz u ktorých ľudí, akí sú tí ľudia, ktorým zakryl tie zmysly? Diabol. Akých tam máte ľudí napísaných? To sú akí ľudia? Čo tam máte? Oslepil zmysly akých ľudí? Neveriacich. Neveriacich, hej? To znamená neznovu zrodených, alebo akých? Povedal niekomu Pán Ježiš, že buď veriaci a nie neveriaci? Komu Tomášovi. Tak? Tomášovi povedal. Tomášovi. A prečo mu to povedal? Lebo Tomáš povedal, že ak neuvidí Ježišove rany, tak neuverí. To znamená, že Tomáš len počul o tom, čo videli ostatní, lebo chýbal na tom mieste. To bola chyba, že na konci tohto Jánovho evanjelia on chýbal tam, kde mal byť, zrejme. Chýbal tam a preto nemal vieru, lebo nevideli Ježiša zjavného. Ale ostatní mu to všetci hovorili a on to nechcel v to uveriť. A Ježiš na to povedal, že buď veriaci, nie neveriaci. A tak, aj takýto človek je neveriaci. To znamená, niekedy ľudia chýbajú na miestach, kde sa Kristus zjavuje, potom im chýba viera a spochybňujú Boha, spochybňujú jeho pravdy a sa stávajú neveriacimi. Čo u tých neveriacich ľudí robí Boh tohto sveta? Tu je napísané. Čo im robí? No, oslepuje ich zmysly. Prečo to robí? Aby sa im nezablesklo osvietenie evanjelia. Aby to evanjelium nebolo osvetlené. To evanjelium je ako zakryté, ale nie evanjelium je zakryté,
ale ich zmysly sú zakryté. Prečo? Lebo na niektorých miestach môžu chýbať tí ľudia, tak ako chýbal Tomáš a stal sa neveriacim na tom mieste, kde sa Kristus zjavoval. Ak je to dôležité, aby sme my boli na miestach, kde sa Kristus zjavuje. Aby si nechýbal na miestach, kde sa Kristus zjavuje. Aby si nebol neveriaci, ktorý spochybňuje Boha, jeho slova, jeho zjavovanie sa. A tým pádom diabol môže oslepiť tvoje zmysly, aby sa ti nezablesklo to osvietenie evanjelia, aby zostalo zakryté. Ale keď sa zasvieti to evanjelium, keď ho uvidíš, keď sa bude dotýkať tvojho života, tak budeš mať radosť, pretože to je prehlásenie víťazstva. Evanjelium je zvesť o víťazstve. Takže to prvé posolstvo, ktoré chcem z toho vyzvihnúť, je, aby sme neboli neveriaci, ale aby sme boli veriaci. Dávaj pozor, lebo ak budeš spochybňovať Boha a jeho pravdy, jeho slovo, a teraz vnímam, že hovorím prorocky k niektorým ľuďom, a vidím aj ku ktorým, niektorých vidím, ak budeš spochybňovať Božie slovo Boha, tak diabol oslepí tvoje zmysly, lebo budeš ako neveriaci z tohto miesta písma a sa ti nezableskne to osvietenie evanjelia, zostane ako keby zakryté. Toto Boh nechce. On chce, aby pre teba evanjelium bolo odkryté, aby si videl tú slávu tohto evanjelia a aby sa ťa dotýkalo, lebo sa na neho díváš. Lebo sa na neho díváš. Prečítajme teraz 17. a 18. verš tejto kapitoly ešte raz. Ak môžete niekto, tak prečítať 17. a 18. verš. Tak nie, tak budem ja čítať. Lebo terajšie kratučke ľahké nášho súženia nám pôsobí pre nesmierne veľkú večnutie až slávy. Keď nehľadíme na veci, ktoré sa vidia, ale na veci, ktoré sa nevidia. Lebo veci, ktoré sa vidia, sú dočasné, ale tie, ktoré sa nevidia, sú večné. Mm-hmm. Čiže tu je napísané, že prežívame nejaké súženie, ale toto ľahké bremeno nášho súženia nám prinesie pre nesmierne veľkú večnú ťaž slávy, vtedy, keď nehľadíme na viditeľné veci, ale na neviditeľné. Čiže keď je nám osvietené evanjelium Kristovo, pretože nie sme neveriaci, ale držíme sa Pána, keď nespochybňujeme Boha, nespochybňuje jeho slovo, tak vtedy sa nám vidíme záblesk, osvietené evanjelium a to evanjelium sú vlastne neviditeľné veci, veci, ktoré vidíš v duchu, dívaš sa na nich a keď sa dívaš na tie neviditeľné veci, tak vierou ich prijímaš, tie neviditeľné, preto aby sa stali viditeľnými, podľa Židom 11. kapitoly. Takže evanjelium sa takto prakticky stáva niečím, čo sa ťa reálne dotýka, čo reálne priniesie výsledky v tvojom živote. Lebo ty si veriaci, diabol nemôže oslepiť tvoje zmysly, evanjelium vidíš osvietené a keď ho vidíš, tak v tom evanjeliu vlastne vidíš neviditeľné veci v duchu svetom, ktoré prichádzajú od Boha, ktorého nevidia tvoje fyzické oči, ale v duchu ho môžeš prežívať, počuť a on spôsobí, že cez Ducha Svätého z toho neviditeľného evanjelia, z toho neviditeľného Boha, ktorý je v tom evanjeliu, prichádzajú veci do viditeľného sveta, pretože z neviditeľných vecí postávajú viditeľné. A tak je podstatné, brat a sestra, aby si bol veriaci, aby si nebol neveriaci. Tate chcem pozbudiť, napomenúť, sestra, brat, aby si nebol neveriaci, ale aby si bol veriaci. Nesmieš byť neveriaci. Nemáš dovolené byť neveriaci. Nie je to dovolené. Boh nehovorí, že dovolujem ti byť neveriaci, on hovorí, ja ti to nedovolujem, ale nútiť ťa nebudem byť veriaci. Ale nedovolujem ti to. To znamená, že my nemáme, prečo to tak hovorím, exponujem, aby sme videli tú vážnosť toho, že potrebujeme byť veriaci. Že nesmieme dovoliť, aby diabol spochybnil Boha a jeho slovo. Lebo o to ide diabolovi. Keď spochybní jeho slovo, ak spochybní Boha ako takého, zakryté evanjelium bude. Neuvidíš tie neviditeľné veci a vtedy nebude platiť, že to kratučké, ľahké bremeno súženia ti získa pre nesmierne veľkú večnú ťaž slávy už za týchto dní, nielen vo večnosti, ale už za týchto dní veľkú večnú ťaž slávy, kedy Boh slávy sa bude zjavovať konkrétnymi skutkami, konkrétnym pôsobením v tvojom živote, lebo ty sa budeš dívať na to evanjelium, kde pôsobí neviditeľný Boh a z toho neviditeľného sveta, od neviditeľného Boha, ty získavaš výsledky do viditeľného sveta kvôli svojej viere. Kvôli svojej viere, kvôli svojej viere. Pán Ježiš povedal, tvoja viera ťa zachránila. Tvoja viera ťa uzdravila. Aké je dôležité, aby sme mali túto vieru.
Nesmieš sa nechať spochybniť. Ako sa môže stať, že budeš spochybnený? Keď nebudeš na miestach podobných, ako nebol aj Tomáš. Viete, že Tomáš chýbal, keď Kristus prišiel za zatvorené dvere a zjavil sa učníkom. Tam nebol Tomáš. A tak pre neho bolo evanjelium zakryté a diabol spôsobil, že mal oslepené zmysly, až dokiaľ sa mu Kristus nezjavil. A on povedal, blahoslavení, ktorí nevideli a uverili. To znamená, že aj keď nevidíš, môžeš uveriť, ale potrebuješ sa držať viery, lebo Boh nikdy neklame. Boh je ten, ktorý hovorí pravdu, drahá sestra, drahý brat. Často je ale potrebné vystúpiť zo sebaľutosti, z obviňovania Boha, niekedy ľudia musia vystúpiť, z nadutosti, z netrpezlivosti. Ľudia musia z toho vystúpiť, lebo keď sú v nadutosti pred Bohom, z netrpezlivosti, z obviňovania Boha, z lenivosti a v sebaľutosti, ak sú teda v tom všetkom, tak diabol oslepuje ich zmysly a oni nevidia evanjelium. Môže im hovoriť, môže ich presvedčať, oni to neprežijú. Oni sa budú predtým zatvrdzovať a nemusia zažiť ten zázrak, ktorý by Boh pre nich chcel. Tak ako Ježiš, keď bol v Nazarete, tam je napísané, že nemohol urobiť veľa zázrakov, kvôli čomu nemohol urobiť veľa zázrakov. Iba niektorých chorých uzdravil. Viete, kvôli čomu nemohol urobiť veľa zázrakov? Pre ich nevieru. Pre ich nevieru. Takže Boh pracuje na tvojej viere, aby tvoja viera bola pevná, aby sa nenechal spochybniť, aby sa díval na neviditeľného Boha. Ale musíme chápať, že súženie je súčasť nášho života. To je napísané, že to kratučké bremeno nášho súženia nám získa prenesmierne veľkú večnú ťaž slávy, ktorá sa prijaví teraz v časnosti aj vo večnosti. Ale nesmieš sa súženiami nechať prevalcovať, pretože ak sa necháš týmto odradiť od viery Boha, ten zlý diabol oslepí tvoje zmysly a nebude ti svietiť evanjelium Krista. Ale ty máš poklad vo svojej hlinenej nádobe. Sme čítali, že máš hlinenú nádobu, ale máš v nej poklad. Sláva Bohu. Je tu niekto, kto má poklad v hlinenej nádobe? Nemyslím teraz, že máš nejaké 1000 eur v nejakom džbáne doma. Ale viete, o čomu? Áno. Takže máme poklad v neviditeľných, teda v hlinených nádobách. Áno, a pán Ježiš hovorí, hej, podobenstvo napríklad v 13. kapitole Matúša o tom, že nebeské kráľovstvo je podobné pokladu skrytému na poli, ktorý keď našiel človek skryl a od radosti ide a predáva všetko, čo má a kúpi to pole. Kristus všetko zanechal, aby kúpil ten poklad a tým pokladom si ty. Ten poklad je v hlinenej nádobe. Tvoja večná bytosť je v hlinenej nádobe. Budeme trošku hovoriť o tej hlinenej nádobe, lebo ty si tým pokladom. To je vnútorný človek, ktorý je jedno s Duchom Svätým, ako Pavol píše, hej, že sme jedno s Duchom, tak ako manžel s manželkou jedným telom, tak my sme s Duchom Svätým jedným duchom, čo je napísané v 6. kapitole 1. listu Korintianom, tak ty ten poklad máš v hlinenej nádobe. Ten večný poklad, to, čo patrí Bohu, čo raz odíde k Bohu, je v hlinenej nádobe. A tá hlinená nádoba prežíva súženie. Ale ten vnútorný človek sa obnovuje zo dňa na deň, sme čítali v 18. verši, ale teda v 16. ale to sa vtedy deje, že aj keď ten vonkajší človek prežíva súženie, tak ten vnútorný sa obnovuje zo dňa na deň, vtedy, keď hľadíš na neviditeľné, keď hľadíš na evanjelium, keď sa držíš viery, sláva Bohu. Takže budeme trošku hovoriť o súžení tej hlinenej nádoby. Lebo tá hlinená nádoba má súženie. Tá hlinená nádoba má súženie. Tak poďme čítať, bratia a sestry, o tom súžení ešte raz. Prosím, prečítame 8. až 10. verš, dobre? 8. až 11. Teda 8. až 11. Ak môže niekto, tak to prečítajte. Ktorí sme tiesnení zo všetkých strán, ale nie zovrení. Sme v rozpakoch, ale nie celé bezradní. Prenasledovaní, ale nie v zlom opustení. Sme občas povalení, ale nehynieme. Vždy a všade nosiať so sebou mŕtvenie Pána Ježiša na tele, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom tele. Lebo my, ktorí žijeme vždycky, sme vydávaní na smrť pre Ježiša, aby bol aj život Ježišov zjavený na našom smrteľnom tele. Tak, takže máme 8. verš. Pozrieme sa do 8. verša na viacero prekladov. Teraz to bolo Roháčko preklad, čo čítala Lenka. Skúsme nejaký iný, ten 8. verš. Všetkým sme utláčaní, ale nie potláčení.
Sme tiesení, ale si nezúfame. To bol evangelický. Čiže všetkým sme utláčaní, ale nie potlačení. Roháček píše, sme tiesnení zo všetkých strán, ale nie zovretí. Sme v tom tlaku, ale vieme sa hýbať. Nie je to tak, že by ti bolo zabránené sa hýbať. Aj keď zo všetkých strán je to sužovanie alebo potlačenie, hej, ekumenický preklad hovorí, že sužovanie, ja sa dívam na ekumenický, Roháček píše tiesnenie, sužovanie alebo utláčanie zo všetkých strán. Niekedy veriaci, tá hnená nádoba tvoja môže byť sužovaná, utláčaná alebo tiesnená. Zo všetkých strán. Nie z pár, zo všetkých. Môže niekedy to tak byť, niekedy sa človek môže cítiť. Nič nové pod slnkom, brada, sestra. Ak sa cítime tiesnení, utláčaní, alebo taký utláčaní, stiesnení. Ale je to napísané, že nie sme úplne zovrení. Je napísané, že nie sme úplne potlačení. Jednoducho vieme sa hýbať. Aj keď sme zo všetkých strán akoby tlačení. Sme v rozpaku, ale nie celé bezradní, evangelický hovorí. Sme tiesnení, ale si nezúfame, ekumenický. Sme tiesnení, ale nie bezradní. Sme bezradní, ale nezúfali. Nie je tam zúfalstvo. To znamená, nie sme úplne zastavení v súžení. Ide to ťažko, ale ideš ďalej. A nie si úplne zúfali, aj keď sa niekedy cítiš bezradný, že nevieš, čo máš robiť, ale nie si zúfali. Sláva Bohu, že to tak je. Niekedy môže byť nejaká hlinená nádoba v takom tlaku. Je dôležité, aby sme si to uvedomili, že niekedy sa tak môžeš cítiť. Lebo takto je to v Biblii. Takto je to v Biblii. Že niekedy sa tak môže cítiť niekto. Zo všetkých strán sužovaný, ale nie úplne zastavený. Môžeš sa cítiť bezradný, nevieš, čo máš robiť, ale nie si úplne zúfal, lebo môžeš volať na pána, ktorý ti dá riešenie, povie ti, čo máš robiť. Tak je dôležité, aby v tom sa ľudia upokojili, že niekedy to tak je. Že to nie je. Bolo jedno také literárne dielo, možno, že ho poznáte. Prechádzky jarom, prechádzky létom. Poznáte niekto? Počuli ste to už na literatúre? Kto má rád literatúru? No, počuli sme to. Nie? Nepočuli? No, áno. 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 A viete, aký autor to napísal? No, ja už si nepamätám, ale bol to nejaký slovenský autor. Prechádzky jarom, prechádzky létom, alebo český autor. To znamená, že to je zápas, hej? To je dôležité si uvedomiť. Prečo to hovorím? Aby diabol ťa neubil, pretože ty niečo také prežívaš, lebo to všetci do nejakej miery prežívame. Ale nie si úplne zastavený a nie si úplne zúfali. Viete, ako to bolo s Lotom v Sodome? Keď Boh ho videl ako spravodlivého, písmo o ňom hovorí, že on bol ako spravodlivý Lot a trápil svoju dušu kvôli tomu, čo sa dialo v Sodome. A viete, že prišla jedna chvíľa, kedy bol bezradný. Nevedel, čo má robiť. Pamätáte si, ktorá bola tá chvíľa? To sme už hovorili aj v zbore viackrát. Kedy bol bezradný Lot v Sodome? Pamätáte si, kedy bol bezradný? Bezradne predlieval, tam písmo hovorí u Roháčka. Kedy bezradne predlieval? No keď sa mal rozhodnúť, že odíde s anielmi, ktorí ho varovali, že príde ten oheň na Sodomu a Gomoru. Áno, a vtedy vlastne aj jeho budúci zaťovia, teda partner jeho dcer, mysleli si, že žartuje. A on potom tam bezradný nevedel, čo má robiť. A čo urobil Boh vtedy? Čo urobil pán? Čo sa stalo? No, vytrhol z toho, cez tých anielov, že vlastne ich zobral preč, aby išli. Áno, tam je doslova napísané, že ich chytili za ruky a vyviedli ich von. To znamená, že on sa dostal do takej bezradnej situácie, ale Boh ho v tom nenechal. To je tak dôležitý príbeh pre nás. Že niekedy sa človek tak cíti, ale Boh ho v tom nenechá. A keď už nevie, čo má robiť, tak Boh ho vytrhne odtiaľ. Hej, pošle niekoho, vytrhne. To je dôležité. Aj tak niekedy to môže vyzerať u niektorých ľudí. Ja už som takýchto ľudí videl. Boli bezradní, nevedeli, čo majú robiť.
ale neboli zúfali, lebo prišla pomoc. A ja som sa modlil za niektorých tých ľudí a boli vytrhnutí z toho, boli zachránení. Tak to je dôležité, aby sme vedeli, áno, aby si chápal, že to tak je niekedy v tom zápase. Hej? Nech nás Boh zachoval všetkého zlého, ale ak sa cítiš tiesnený do všetkých stran, tak to je, tak to je. Prenasledovaní, ale nie v zlom opustení, sme občas povalení, ale nehynieme. Čiže niekedy prenasledovaní, ale nie v zlom opustení, to je 9. verš. Môžete iný preklad niekto prečítať, ja som čítal Roháčka. 9. verš. Ekumenicky sme prenasledovaní, no nie opustení. Sme zrážaní k zemi, no nehynieme. Sláva Bohu. Ešte nejaký iný preklad máte? Sme prenasledovaní, ale nie opustení. Sme zmietaní, ale nehynieme. To znamená, že oni boli prenasledovaní, ale neboli opustení. To nie je ľahké byť prenasledovaní, ale neboli opustení. Teraz nejaké prenasledovanie zažívajú Ukrajinci. To je nejaký taký príklad prenasledovania. Ich prenasleduje ten vojnový tlak. A museli utekať, ale neboli úplne opustení. Dostali pomoc. Aj keď to bolo strašne ťažké. Aj učeníci boli prenasledovaní, ale neboli úplne opustení. Aj takto niekedy vyzerá v živote ľudí. Aj takto niekedy vyzerá v živote ľudí. Sú prenasledovaní z rodiny, sú vyhnaní z domov, možno aj kvôli viere niektorí, kvôli niektorým rozhodnutiam. Ale nie sú úplne opustení, ďalej sú povalení, ale nehynú veriaci. Niekedy sa cítia tak, že sú povalení, ale nehynú. Zmietaní, nehynú, povalení, zmietaní, alebo zrážaní k zemi, povalení, zrážaní k zemi, ale nehynú. To je dôležité, že niekedy sa cítiš povalený k zemi, zrázený k zemi, ale nehynieš, nezomrieš, lebo je tu ten, ktorý ti dáva život, ktorý ťa stále zdvihne. Tak niekedy sa tak ľudia môžu cítiť. Tak ako píše Šalamón v 1. kapitole knihy Kazateľa, že nič nové pod slnkom, keď to tak niekedy ľudia prežívajú. Už ste niekedy boli povalení k zemi, zrázený k zemi? Už vám bolo tak ťažko, že ste sa cítili zrázený k zemi? Hej, či nie? Áno. No a viete, že kto nám vlastne vtedy pomáha, kto dvíha človeka, ktorý je zrazený k zemi? No jednoznačne Boh, rôznymi spôsobmi, ale Boh ho pozdvihne. Chce zachrániť človeka. Ale je to zápas, nie je to ľahké. A potom je napísaný 10. verš. Vždy a všade nosiať zo sebou mŕtvenie Pána Ježiša na tele, aby bol aj Ježišov život zjavený na našom tele. Ježišové zomieranie nosíme stále na tele. Pre Ježiša sme vydávaní na smrť. Hej, to sú rôzne preklady. Inak povedané, Pavol apoštol v 15. kapitole 1. listu Korinským hovorí, na každý deň zomieram, na každý deň sa zapieram, na každý deň zomieram svojim túžbám, na každý deň zatváram oči, aby som nepadol do hriechu. Jednoducho je tu boj, na každý deň zomierame sebe samému, necháme starého človeka, aby zostal proste jeho túžba, ktorá by sa chcela ozývať, aby bola nenaplnená. Ľudia sa takto zapierajú, zomierajú sami sebe na každý deň. Na každý deň. A to preto, aby sa zjavil na našom tele Ježišov život. Čiže tam to nekončí, že keď sa zaprieš, tak teraz budeš smutný a obitý, ale keď ty sa zaprieš, tak vtedy sa Ježišov život zjaví. Vtedy. To je povzbudenie. Že keď sa zaprieš, keď nevybuchneš na niekoho, keď sa nebudeš hnevať, keď odpustíš, jednoducho sa zaprieš, keď sa nebudeš ľutovať, keď sa budeš namiesto reptania viac modliť, keď sa budeš namiesto sťažovania sa postiť ešte k tomu a keď sa budeš namiesto seba ľutosti postiť ešte dlhšie, hej, preto to hovorím, lebo ja to tak robím a robil som a prineslo to víťazstvo, sláva Bohu, tak Ježišov život sa zjaví. Na čom? Na čom sa zjaví Ježišov život? Tu je napísané. Na čom sa zjaví Ježišov život? Na našom tele. To znamená, že je napísané v Evanjeliu Jána 10.10. To vieme z pamäti, nie? Jak to tam je napísané? Ján 10.10.
Zlodej neprichádza na iné, len aby kradol, zabíjal a ničil. A Ježiš hovorí, ja som prišiel, aby mali život, aspoň trošku, aby ho mali. Hojnosti. V hojnosti, alebo aj v plnosti by sme mohli povedať. Ježiš priniesol život v plnosti. A kde sa zjaví ten život, tu je napísané. Na tele. Nielen na duchu, nielen na duši, aj na tele. Potrebuješ, aby sa Ježišov život zjavil na tele? Potrebuješ, aby sa Ježišov život zjavil na duchu, na duši? No často to ľudia potrebujú. Tak tu je napísané, že v prvom rade musíš chápať, že niekedy môžeš prežívať to tiesnenie zo všetkých strán, ale nie úplne zastavenie. V rozpakoch, ale nie úplne zúfalý. Prenasledovaný, ale nie zlom opustený. Povalený, na zem zrážaný, ale nehynieš, lebo zapieraš sám seba a to preto všetko sa deje, aby bol Ježišov život zjavený aj na tom smrteľnom tele. Ale to sa vtedy deje, keď nedovolíš kvôli neviere vo svojom srdci, aby bolo evanjelium zakryté, aby sa mal zas oslepené zmysly, tak bude zakryté evanjelium kvôli tvojej neviere. Ale sa budeš dívať, budeš veriť Hospodinovi a budeš sa dívať na neviditeľného Boha, aby prišli výsledky od neviditeľného Boha do viditeľného sveta. Veď to tak je. Ty sa modlíš neviditeľnému Bohu a Boh ti dá viditeľné výsledky do tvojho života. Kto potrebuje od neviditeľného Boha viditeľné výsledky do svojho života? Kto z nás potrebuje toto? Ja. Všetci. Ja. S Lidkou. Každý. A ja. Áno, potrebujeme od neviditeľného Boha, z neviditeľného sveta, výsledky do viditeľného sveta. Ale musíme dávať pozor, lebo začína to tam, že diabol tým, ktorí sú kvôli tomu, že prežívajú súženie, nechajú sa oslepiť svoje zmysly, reptajú, sťažujú sa, pochybujú a potom im nesvieti to evanjelium. Potom nevidia neviditeľného Boha. Takže prvá vec je, že sa musíme rozhodnúť, že budeme veriť Bohu. Že sa budeme snažiť cez pôsty, cez modlitby stáť na viere Boha, aby mohli prísť výsledky z neviditeľného sveta do viditeľného sveta. Aby sa tak stalo, potrebuješ ty stáť. Nebudú len stále za teba stáť iní. Ja potrebujem stáť. Nebudú za mňa stáť stále iní. Ani za teba nebudú stále stáť iní. Ty musíš sama za seba stáť. Ty musíš sám za seba stáť pred Bohom. Ty si musíš udržať pohľad na Boha, pretože ide o tvoj život, lebo je to tvoj boj. Lebo ty si učeník Ježiša Krista, lebo ty sa potrebuješ naučiť víťaziť. To je dôležité, aby sme chápali, aby sme vedeli, že k tomu sme vyzývaní, k tomu sme povzbudzovaní, aby si veril, aby si chápal, že toto terajšie ľahké bremeno súženia ti získa pre nesmierne veľkú večnú ťaž slávy vtedy, keď nehľadíš na veci, ktoré sa vidia, ale na veci, ktoré sa nevidia. Keď sa nenecháš ubiť vecami, ktoré vidíš, ale necháš sa povzbudiť vecami, ktoré ešte nevidíš, ale vo viere ich prijímaš. Ešte ich nevidíš, ale vo viere ich prijímaš, vo viere ich očakávaš, vo viere ich povolávaš, vo viere prebojuješ na pôstoch, na modlitbách výsledky do viditeľného sveta a Boh urobí pre teba to, čo treba. Pretože je verný Boh. Potrebujeme počuť hlas Boží. Potrebujeme ho počuť v tom neviditeľnom svete, aby sme vedeli, čo robiť. Lebo keď išli bojovať Izraeliti o Jericho, aby ho dobili, tak niečo im Boh povedal, ako presne to urobia. Nepovedal im, však len chodte, zaútočte na mesto a vyhráte. Ale Jozua presne vedel, čo majú robiť, nie? On presne vedel, čo majú robiť. Tak Boh niekedy hovorí, presne čo treba robiť. Napríklad ti povie Boh, musíš 7 krát obísť túto celú situáciu. Budeš sa modliť 7 dní za túto situáciu. Viete, prečo hovorím 7? Prečo hovorím 7? Tak 7 je číslo plnosti, ale tak ako 7 dní. No, no lebo Jozua obchádzal s Izraelitmi Jericho 7 dní. Nie? 7, nie? Čiže Boh môže povedať, budeš obchádzať, budeš sa modliť 7 dní, budeš sa postiť 7 dní, budeš obchádzať to, čo chceš získať 7 dní. A na 7. deň sa budeš 7 krát modliť. Ráno o 9, potom o 11, potom o 13, potom o 15, potom o 17, potom o 19, o 21 a ešte o 23. Dobre som povedal, 7. Čiže budeš sa modliť 7 krát. Môže to Boh povedať? Môže. No a keby si ty povedal, Pane Bože, ja už som sa modlil o 9, o 11, o 13, ja už toho mám dosť, mi sa už nechce viacej. To kto sa tu toľko modliť bude?
To nikto sa toľko nemodlil, len ja tu toľko. Ešte aj postiť sa mám. No ja tu. Hej, takže potrebujeme vedieť, že niekedy ten zápas prichádza po ťažšom zápase, teda víťazstvo po ťažšom zápase. A tak to bolo aj tam. Čím väčší zápas, tým väčšie víťazstvo. Takže je dôležité, aby sme to chápali. Nie, že Boh má konkrétne inštrukcie. Napríklad, on môže povedať toto, že modlíš sa a Boh počuje, ale musíš odstrániť zo svojho života vec, ktorá je pod kliatbou. Mohol by to povedať? Komu tak Boh povedal? Vstaň, lebo je tu vec, ktorá je pod kliatbou. To určite neviete. Komu tak Boh povedal? Jozuovi, ne? Áno. A prečo mu to povedal? Tak lebo z predošlého boja si jeden človek menom Achan vzal niečo zo zarieknutého, čo nebolo dovolené. No a mohlo by sa to aj nám stať, že si niekedy z predošlých bojov zoberieme veci, ktoré sú pod kliatbou, ktoré nie sú dovolené. Mohlo by sa to stať? Určite áno. Je to no. Paralela, podľa mňa je to výstraha aj pre nás. A veľmi veľká. Určite. Určite. To znamená, že potrebujeme na to dať pozor, aby sme nezobrali nič, čo je pod kliatbou, aby kvôli tomu, že tam je niečo zlé, aby nebola zastavená odpoveď na tvoje modlitby. Tak sa budeme modliť za toto, aby nič neprekážalo našim modlitbám. Viete, že tak hovorí Peter na jednom mieste? Peter píše, že aby nič neprekážalo vašim modlitbám, aby vaše modlitby nemali prekážky. Tak akú on videl prekážku? Pamätáte sa, akú on videl prekážku? Prvé Petra 3.7. Právame sa oči manželkám. Áno. Vy muži, tak podobne spolubývajte s nimi podľa rozumu ako so slabšou nádobou ženskou alebo s krehkou. Preukazujte im úctu muži, tiež ako spoludedičom milosti života, aby vaše modlitby nemali prekážky. No napadlo by vám to muži, že keď sa neúctivo správate k ženám, že to môže byť prekážka pre vaše odpovede na modlitby. Pokiaľ ja som to nečítal v písme, tak pre mňa to bola novinka už pred rokmi. Som si hovoril, fú, to je tak vážne. Áno, to je tak vážne. To je tak vážne. To znamená, že sa musíme modliť, aby Boh mohol prehovoriť, aby tam nebola žiadna prekážka pre vypočutie modlitieb. Budeme sa modliť za to, aby boli odstranené prekážky? Aby boli odhalené zarieknuté veci? Viete, že keď Izrael zhrešil vtedy u Jozu pri meste Haj, tak bolo odhalené to, čo bolo pod kľabou. Viete, ako to bolo odhalené? Ako to bolo odhalené? 8. Ich tam vyviedli postupne, akoby po tých čeladiach, potom po rodinách, nejak takto. A vždy vlastne ten los ukázal na konkrétnu, až to ukázal na jeho rodinu. Vlastne. To znamená, že to Boh neurobil, takže im rovno povedal, Jozua, aby si sa priveľmi nenamáhal, lebo ty si už dosť unavený, veď si plakal, pozri, také veľké súženie tu máte, nebudem ťa naváhať, Jozua. Rovno ti poviem, ktorý človek to urobil. Nie tak to bolo. Ale nechal ich, aby to hľadali. Viete, ako to hľadali? Akým spôsobom to hľadali? Pamätáte si, ako to hľadali? No losom, nie? Bol taký jeden v Izraeli los vtedy medzi Židmi. Viete, ako sa volal ten los? Taký známy los. Urim a Tumim. Urim a Tumim to bol, nie? Na prsiach mal v takej taštičke vo vrecuškách veľkňaz Urim a Tumim, dva kamienky, ktoré rozhodovali o tom, áno alebo nie, áno alebo nie. A podľa toho vedeli Izraeliti, že či v tom kmeni alebo nie. A tak postupovali ďalej, až došli ku vinníkovi. To nebolo malé, teda to bolo dosť veľa úsilia. Čiže niekedy Boh, keď ti ukáže veci, ktoré treba zmeniť, to nebude tak, že to získaš veľmi ľahko. Niekedy sa potrebuješ o to usilovať. Viete, ako Boh povedal Samuelovi? Samuel, chod do domu Izaja Betlehemského, lebo spomedzi jeho synov som si vyhľadol kráľa. A aby si sa príliš nenamáhal, ktorý to z nich je, rovno ti poviem, že to je Dávid. Či ako to tam bolo?
Ja len preto sa pýtam, aby sme spolupracovali, aby sme mali takú interaktívu, hej, pri tejto službe slova. Takže ako to tam bolo? Pamätáte si, keď mu Boh povedal, choď do toho domu Izraja Betlehemského, čo povedal Samuel? Už idem, pane. Či čo povedal? Pamätáte si? Počujete ma? Že koho odtiaľ by som povolal? No najprv, najprv povedal Bohu Samuel, pane, veď sa dozvie Saul a čo urobí? Keď sa toto dozvie Saul? Keď sa dozvie Saul, že ja idem pomazať iného človeka za kráľa nad Izraelom a Saul je kráľom, tak ma zabije, nie? A Boh mu povedal čo? Povieš, že si prišiel obetovať pánovi. No a tak išiel na to miesto a urobil, hej, akože tú chvíľu v tom dome Izraja Betlehemského a teraz začali predstavovať jeho synov. Pamätáte si, nie? Postupne vlastne. David bol posledný. Áno, tak to bolo, že tam ani nebol medzi nimi. Ani nebol. A sa ho spýtal Samuel, toto sú všetci tvoji synovia. Lebo nemal od Boha potvrdenie, že to je on. A potom mu povedal, no je tu ešte jeden, ale toho sme ani nezavolali. Načo však, on je taký mladý, on tam pasie ovce. Hej. Trošku to ja komentujem, ale mohlo to tak vyzerať. On tu ani nie je, však on tam pasie ovce. No tak vieš čo, len ho prived, lebo bez toho si nesadneme, že by prišiel. Prišiel a Boh mu povedal, vstaň, pomáž, toto je on. Niekedy to tak je, že to neprichádza ľahko, to posvetenie, očistenie, to odpovede, to prebojovanie k víťazstvu, neprichádza niekedy ľahko, ale to sú úsilie, za tým je úsilie, za tým sú pôsty, za tým sú modlitby, za tým je boj. A potom prichádza odpoveď preto, aby sa Ježišov život zjavil na tvojom smrteľnom tele. Preto, aby si nehľadil na viditeľné, ale na neviditeľné. Preto, aby si prežíval, ako ti prinesie toto ľahké bremeno súženia, prinesmerne veľkú väčšinu slávy už tejto časnosti aj vo väčšnosti. Preto, aby si nemal oslepené zmysly neveriaceho, ale aby si mal otvorené zmysly veriaceho. Preto, aby sa ti zablesklo osvietenie evanjelia slávy Kristovej, slávy Božej na tvári Ježiša Krista. Preto, aby si bol posilnený vo viere. Preto, aby si bol mužom a ženou viery. Preto, aby si vedel, že je podstatné, aby si stál na slove, aby si veril svojmu Bohu a tak, aby z toho neviditeľného sveta prichádzali odpovede do viditeľného sveta. A toto je boj viery. Toto je biblický boj viery. Biblický boj viery je plný zápasov na modlitbách, na postoch, kedy sa ľud Boží zjednocoval. Kedy sa niekedy cítili ľudia bezradní, ale neúplne zúfali. Kedy boli povalení, ale nezomierali. Kedy museli zapírať seba samých na každý deň. A tak to bolo a tak to aj zostane. Nebude to iné. Ale v tom všetkom nám Boh dá veľa potešenia, veľa povzbudenia, veľa nadprirodzených zázrakov, keď pôjdeš touto cestou viery. Takže je tu pre nás povzbudenie, ktoré by som zhrnul tak moderne. Že je to síce brutál, niekedy ťažké, to mladá generácia hovorí, je to síce niekedy brutál ťažké, ale o to väčší brutál bude v tom požehnaní. Amen? To by tak mladí ľudia povedali, nie? Amen. Takže bude to brutál v tom požehnaní. Bude to, pretože Boh je verný Boh. A tak nás chcem povzbudiť, aby sme toto videli v písme, aby sme boli pevní, stáli na slove, aby si sa nenechal zložiť, ale aby si stál, lebo ide o tvoju vieru. A ja bojujem. Nie, ja to nemám tak, že o, tá radosť stále usmiatý, tak čo tam on? Nie, to niekedy mi tak ľudia povedal, že to však som sa ma... No, tak... Nikdy som v živote nebojoval tak, ako bojujem dnes. Nikdy som nebol tak disciplinovaný a precízny, ako som dnes. A tá disciplinovanosť a precíznosť sa stále zvyšuje. Stále zvyšuje. Stále zvyšuje. Stále do podrobností väčších. Stále do blízkosti Božej. Stále viac pôstov. Stále viac modlitieb. Ale o to vidím aj viac víťazstva. O to viac Bohu rozumiem. Tak takto to bolo a takto to zostane. Boh má pre teba odpovede. Boh má pre teba požehnanie. Takže musíš povstať a ísť v ústredí tomu víťazstvu, ktoré Boh pre teba má. Amen? Amen. Amen. Tak budeme sa modliť teraz, dobre?
Môžeme sa viacej modliť. Môžete si zapnúť mikrofón a budeme sa modliť.